How are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Videa z Minecraftu a dneska si to zahráme, ako môžete vidieť za mnou, Murder Mystery, ale v Minecrafte. Ja to hrávam na Bedrocku, tak neviem, že ako mi to pôjde. A dnes to premeniť na asi prvú osobu a pôjdeme na to. Ok, už som sa dal do prvej osoby a teraz tu je to Murder Mystery. Ok, regular Murder Mystery. OK. Tu parkour nejaký. No ale teraz by som vám chcel povedať, že toto nie je jediný môj kanál. V opisu budete mať asi tak ešte 4 iné kanály. Som zvedavý, že čo budem. Idem do rohu sem, aby to nikto nevidel, ak by to bol šerif a keby som bol vrah. Innocent. Tak, asi sa niekde musím skovať. Hop. Dúfam, že pri mne není vrah. Ok, vyhrali sme. Innocenti. Ale toto som asi nič nenazbieral a nič neurobil. Ale dúfam, že aspoň druhú hru budem šerif. Myslím, že má luk a teraz asi dáme office, mapu, to mi také príde dobre. Tu si môžeme kúpiť melón. OK, to je dobré. Ak by som mal tu prachy. Aké vôbec Minecraftu boli na tomto serveru prachy. OK. Ideme sa pozerať, či kto tu je. Innocent zase. Potrebujem 5 coinov, tie musím nazbierať. Iron Golema tu máme. Okay. Tu si nazbieram pár coinov. Počkaj, oni zdrhli. Čo? Idem do výťahu. Ak funguje vôbec. Myslím, že týpek je sus. Týpek je sus. Funguje? Prečo nefunguje výťah? Ešte 2 coiny, aby som vyskúšal, čo by to dá. Ale nevyskúšal som to. Potom... Tak toto bol Innocent. Tohoto typka som tam ani nevidel. Nejaká panda. Môžeme sa tu ďalej pozrieť, čo je na mape, ale... Mám malú šancu, že budem vrah. A pritom ešte šerif. Ok, čo budem? 3 coiny a 2. Zase. Tak si tu nazbiera nejaké coiny. Tu je coin. Musím skočiť z toho.
Ešte 2 také koine by som potreboval. Keď to je 1, ešte 1 potrebujem. Ale zatiaľ sa to žiadne nespavnul. Mohol si aspoň tam niečo kúpiť. Jak tento môže toľko zbierať? Veď, čo sa tak točí? To jak sa točí? Ten Iron Golem. Tak. Vyplávam sem hore. Čtyri, 3, 2, 1. Ja som zase. A to prečo? Chcel by som byť aspoň vrah raz. Alebo šerif. Cez ventku sa dá ísť. Tuto môžem. Tu je kúpeľňa. Tak teraz tu. Utekam. Bež. Dúfam, že ma tu nenájde. OK, to nie je ono. Alebo to není vrah, ale ja som iba naivný. Keď som počul ten zvuk. On bude mať takých 50 coinov za chvíľku, ten Iron Golem. Tuto idem, čo to? To sú coiny. A tam ešte nikto není. Takto musím ísť. Nejaký modrý coin. To mi dalo si také 2-3. Neviem. 10. Tak 11. 12. 13. 14. No mám 14 aspoň. Môžem si play again. OK, na ten parkour vôbec. Ja nie som vôbec dobrý v parkouru. Mám väčšiu šancu na šerifa. Čo budem teraz? Zase? A to je jaká šanca? No, asi dosť veľká. Na toto potrebujem 1 coin. Keby mi ho tento nezobral tu. Vidím tu. Okay. Teraz čo mi to dá? Speedku. A také 3 sekundy, dobré. Tak dá sa tu ešte niečo robiť v tom Murder Mystery okrem 2-sekundovej speedky?
2 coiny. Tak 3. OK, tak teraz by som ešte nazbieral nejaké coiny. OK, to mi pridáva 3. Mám si tu 2 sekundovú speedku, alebo čo je ten balón? Prečo som modrý? Tak asi idem od znova. Ďalšiu hru. Toto by bola asi tá posledná hra. Vážne. Možno taký dvojblokový jump som pokazil. Ty ma nechaj, týpek. Tak ani jedno. Tak toto som nepochopil. Keď tak idem na poslednú hru. Vážne poslednú. Keď tipsy sa pripojujú, mám malú šancu na to byť šerif alebo vrah. Zase tento jump. Jeden z týchto. Tak toto sú backrooms. Trošku divné backrooms. To musíš povedať, kamo. Ak si nedali ešte like na toto video, tak určite ho dajte. Týpek je tu, neviem kto. Ja sa nevyznám vo futbale, ja poznám Messiho, Ronalda a nejakých iných. OK, tak toto by bola asi tá posledná hra. Tak toto by bola asi posledná hra v tomto videu a nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa, tak čau čau.